Ja keď zbijem cigána, to napadne starú babku, bude to rasovo motivovaný útok, ako do basy. A cigán zbije mňa, bude to len priestupok, cigána pustia. Kľuknáme zabili kamarátov, rodičov, porúbali do sekerov, ten cigán je už vonka. Keby ste videli ten krvavý dom, ako tam to vyzeralo, by ste sa triasli a báli cigánov. Tu na cigáni chodia do dvorov, kradnú ploty. Choďte sa pozrieť do Kolohutý sede, čo tam robia tí cigáni. Čo robí polícia? Náš parlament... Myslíte, že sa ich bojí polícia, alebo je zákon taký, že je bezmocný? Je to zákon. Nemáme tu poriadny farmársky zákon. Pozrite si voľby v roku 2002, čo povedal pán Fico. Pán Fico povedal, ak ma zvolíte 2002, 2006, ak si nás zvolíte znova do parlamentu, budeme vás chrániť. Nebudete sa bať Rómov, tak povedal, nebudete sa bať Rómov, ktorí chodia so sekerami po našich dvoroch, po našich lesoch a nás terorizujú. Zvolte si nás a my vás ochránime. Teraz vláda robí to, že urobí novú skupinu policajtov, 300 policajtov. Policajti len my budeme ich platiť. A policajti zás budú chrániť len rómsku populaciu, nie nás. Pre nich je to výhodné, to je robota. Majú robotu. Nech si ich vezmú do Bratislavy, tam sa boja ich vziať, lebo vedeli, že problém. Všetky dotácie idú tu na východ, tu vystávajú domy, postavia domy, do 2 mesiacov sú zbúrané. Prečo nám nedajú domy? Prečo ja si musím brať požičku? Prečo ja môžem mať maximálne 2 deti? Len kvôli tomu, lebo som nevyžil inak. Prečo oni majú 15-16 detí? Prečo rodia 14 detí? Povedať, že majú biedu, keď má 15 detí, tak jak má biedu, keď robí ďalšie ešte? Keď sa nevie o nich postarať. A štát im dá i 10, i všetko do školy. Jak oni chodia do školy? Ja bývam pri škole. O 8:30 idú do školy, o 8:30 už sú von. Ale knihy ničia nikde. Nič. Že by knihy nosili so sebou bez knihy. Ja som chodila posledná do školy a vôbec tašky nič. Naše deti sa učia a čo majú? Oni dostávajú príspevky, 500 korún motivačné, že chodia. A naše deti prečo nedostanú? Oni nechodia do školy, len cigán, rómske A za povinnú stravu. A za povinnú stravu. A 10, čo som videla, čo dostávajú. A naše deti nič. Prečo Šarický Michalánov nebol odvysielaný záznam, ako polícia začala byť biely? Prečo nebol vysielaný? Bol vysielaný len ten záznam, ako keď už hádzali kamene do policajtov. Prečo len to? Prečo to médiá takto odvysielajú? Prečo polícia nepúšťala vtedy na záchod ľudí? Prečo toho, čo odpadol, ten mladý chlapec, čo ho zbili, prečo ho ťahali po asfaltke po kolenách? Prečo keď cigán zabije niekoho, prečo ho dajú peknú do autička s lávičkou, aby mu neubližili? Lebo aj cigáni majú pravomoc. Ja vám poviem jednu vec tu na Krompáchoch. Poznám tu viacerých policajtov, ktorí sú s nami. Teraz sú v službe, platia im za to, tak nebudú zasahovať proti nim, ale proti nám. Keď idú do cigánskej osady objasňovať nejaký prípad, tak cigáni na nich pľujú zozadu. A polícia nemá žiadne právomoci na tomto Slovensku. Policajti sa boja vojsť do cigánskej osady, lebo nemajú právomoc. Ak nejaký cigán napadne bieleho a je tam polícia, tak nemôže ani ho udrieť, ako bolo za staré vlády. Len kvôli tomu, lebo by to bol rasovo motivovaný útok a ten policajt bol suspendovaný. Poznám prípad na jedného policajta, ktorý bránil v roku 2004 obchody, naše obchody, keď cigáni vykradali. A nevykradali len potraviny, ale alkohol a cigarety. Boli tam 10 000-ové škody, 100 000-ové škody. A keď sa postavili policajti a chránili majetok náš, majetok štátu, a jedna cigánka zaútočila na policajta, policajt dal, dá sa povedať, cez papu, lebo sa bránil, je to verejný činiteľ, tak ten policajt bol suspendovaný na 2 týždne. Kvôli tomu, lebo to bol rasovo motivovaný útok. Ani policajti nemajú právo na Slovensku udrieť cigána. Prečo rasovo motivovaný útok? Prečo ten slovo rasizmus platil menným smerom? Prečo? Keď my sa vám bránime a ho udrieme, už sme rasisti. Choďte sa pozrieť do Talianska, keď tam prídu cigáni, ktorí idú za prácou. Obstoja ich policajti so samopalmi, vytriedia ich, tí dobrí, čo vidia jazyk a tí, čo chcú pracovať, ich tam nechajú, ale prvé ich strážia ako v jednej rezervcii so samopalmi a druhých púšťajú naspäť domov. Tam to nie je rasizmus, ale u nás to je na Slovensku rasizmus. Koľko percent ľudí tu v Krompáchoch, keď to viete odhadnúť, podporuje to, čo sa tu deje dnes? Ja by som povedal, že pomaly všetci. Pomaly všetci to podporujú, len sa boja ísť do ulic. Boja to pred kamerou, lebo vám poviem jednu vec. Ak cigán zabije, ak Róm zabije bieleho, dostane 3 až 5 roky pasu. Ak ja teraz dneska toto odvysielate, môžem dostať 8 rokov pasu, len kvôli tomu, lebo tu rozprávam. A je to takto. Slabé strašné zákony.